Zatlieskajte si! Plus týždeň. Prešiel ako voda, kúzla a triky sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Kúzelník Mário! Sašo Bimbo. Magizdar. Kúzla obzvlášť. Čo dnes budeme robiť, kúzelník Najnovšie Mário? kúzlo. Aké? Neuveriteľné. Nie. Ale asistentov potrebujem v počte 2. Nie. Áno. To bude roboty 2 asistentov. To nezvládnem. Zoberiem to z kraja, môžem? Môžeš? Dobre. Prvá asistentka, ako sa voláme? Barborka. Výborne, Poď toto je ku mne, asistentka Barborka. Potlesk pre Tvoj Barborku. povraz bude žltý. Ďakujem. A ty budeš druhý asistent. Ako sa voláš? Branko. Branko, potlesk pre Tvoj Branka. povraz bude modrý. A mne ostal povraz červený. A mne bielý. Wow! Choďte trochu viac dopredu, aby vás bolo lepšie vidieť. A teraz. Zaviažte oba konce navzájom tak, ako to robím ja. Máš, Branko? Zaviazané? Barborka. Barborka má prvá tak, že Barborka ideme najskôr kúzliť s tvojím žltým. Chyť si povraz. Je pevný, nikde nie je prestrihnutý, ani nejak inak. Tak, dobre? Dobre. Pozor. V tejto chvíli ja tieto povrazy dám k sebe. Povedz zaklinadlo, Barborka. Čári, mári, fuk. Fuk. Keď si fukla. Povrazy sú spojené. Podané dieťa. Ešte raz povedz zaklinadlo. Čári, mári, fuk. A povrazy sú rozpojené. Žltý povraz sme vyskúšali. A teraz, Branko, tvoj povraz modrý je pevný? Áno. Tak, dobre, pusti ho. Priprav si zaklinadlo. Ty povedz zaklinadlo sim salabim. Sim, salabim. Bim. A pozri sa. To je paráda. Teraz povedz ešte raz zaklinadlo. Sim, salabim. Gim. Bim, salátým, bim, bim. Veľký potlesk pre našich asistentov. O týždeň v nedeľu tento čas Šašo, Bimbo a deti sa čudujú. ahoj, Trnava! Magizdar. Týždeň prešiel ako voda, kúzla a triky sú dnes móda. Mário, začni, ukáž, popíš, ako to ty všetko robíš. Kúzelník Mário práve prichádza. Magizdar. Šašo, Bimbo. Kúzlam obzvlášť, Mário. Potrebujem k môjmu dnešnému kúzlu jednu No asistentku. to bude, tu máme asistentku, moja zlatá, poď sem, ty budeš asistentka. Ako sa voláš? Marta. Marta. Martička, mám tu 3 poháre. Tvojou úlohou je ukázať na jeden, na ktorý na červený a ešte na jeden. Na modrý. Takže so žltým dnes kúzlo robiť nebudeme. V každom pohári tu sú modré gorálky a tu sú červené. A teraz, Martička, ty si vybrala tieto 2 a ja zmiešam modré gorálky s červenými, tak toto zamixujem a povedz, ako dlho mi bude trvať, kým všetky gorálky oddelím? Chvíľu. 2 hodiny. Napríklad 2 hodiny by to robil Šašo Bimbo. Za normálnych okolností by to bolo možno 5 minút, ale moje kúzlo spočíva v tom, že ja teraz sa pokúsim vďaka jednému čarovnému zaklínadlu tieto gorálky oddeliť. Toto kúzlo nech sa zdarí, gorálky nech sa oddelia. Kúzlo je hotové, kúzlo je dokonalé. A prosím, gorálky sú, ako vidíte, oddelené. Ako to ty všetko robíš? To je neuveriteľné. Ďakujem, neprezradím. Martička, ďakujem ti za dnešnú asistenciu. Choď si sadnúť, lahnúť a odpočívaj. To bola fantázia. Mohol by si mi to ešte ukázať ešte raz? Šašo Bimbo už nie, až na budúce o týždeň v nedeľu. Takže o týždeň v nedeľu tento čas Mário s kúzlami navštíví vás.
Šašo, Bimbo a deti sa čudujú. Ako tie kúzla fungujú. Ahoj!